Horváta, vyštudoval som na fakulte geodezie v Bratislave, teraz pracujem pre geológie a teraz pracujem vo výskumnom ústave Ľudovíta Štúra, Dionýza Štúra, pardon, geodezickom, to je iné, ešte raz. Moje meno je Dominik Šupata, vyštudoval som geológiu a teraz vám chcem spraviť prednášku. Tuto sa pozrite, vytvoril som takú mapu, geologickú mapu Slovenska to volám. A tam v podstate môžete vidieť neogénne až kvartené vulkanity. A môžete vidieť, ako... Môžeš sa spýtať, že jak to je možné, že ste to vytvorili a neviete to ani prečítať? No, je to zložité. Takže chcem vám ukázať, v podstate tuto máme vzorky niektorých kameňov, niektorých nerastov, ktoré sa tvorili v rámci 3. hôr, 2. hôr a 1. hôr. A keď si všimnete, tuto bývame pri Pezinku my, tam je to rúžová oblasť. No a keď sa presunieme a tuto sa pozrieme, koľko miliónov rokov sa tvorili, takže je tam žula, granodiorit a tonalit a tie sa tvorili viac ako 550 miliónov rokov, čiže sú v podstate, môžeme povedať, najvzácnejšie. Tvorili sa v predkambriu, to je vlastne ešte skoro ako prvohor. Takže preto sú také veľmi vzácne. Môžete mi prečítať túto vetu? Starší je paleozikum vnútorných západných Karpát. Takže, toto v podstate je žula, ktorá sa používala hlavne v minulosti na pomníky. A je zaujímavé, že je to veľmi vzácna. Myslím hlavne náhrobné pomníky. A používaj súčasnosti a je to veľmi vzácna vlastne hornina, ktorá sa vlastne zachovala z týchto doby pred prvohorami. Dobre, nejaké spár slov na rozlúčku. Takže ďakujem vám za váš záujem o tieto nerasty, tieto horniny. A je to veľmi dôležité aj pre váš život. Snažte sa to prestudovať. Prídite určite sem do Banskej Štiavnice, kde je v múzeu. Si môžete proste potom pozrieť. To je Banské múzeum v prírode. Môžete si pozrieť rôzne nerasty. Ďakujem vám za pozornosť, za váš záujem a teším sa na stretnutie s vami pri ďalšej relácii. No dobrý dopo.